Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moci sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetkých pozdravujem pri ďalšom stretnutí nad slovami svätého Ignáca Briančaninova. Budeme pokračovať v kapitole o zvykoch, ale ja by som chcel využiť takúto jednu príležitosť, alebo túto príležitosť je na to, aby tak som trošku vás možno pozval alebo aj nadchnul pre jednu aktivitu. Tu na našej farnosti už po mnoho rokov tie dve pôstne obdobia také veľké, ako je Veľký pôst a pôst pred narodením Pána, tak vždy je tento pôst, alebo to pôstne obdobie spojené s určitou výzvou, ktorá ide pre farnosť, a tá výzva sleduje osvojenie si nejakého drobného, relatívne drobného, proste nejakého dobrého návyku. Či už jedná sa o modlitbový život, duchovný život a tak ďalej. Za tie roky veľmi rôzne výzvy boli a nimi sa zdôraznili rôzne také dobré praktiky, ktoré už boli buď zabudnuté, alebo potrebovali nejaké upevnenie. A tohto roku po takom dlhšom uvažovaní vlastne som dlho nevedel, čo môže byť pre tento post, ktorý pre nás Grecko začína o týždeň, takzvaná Filipovka, prípravné obdobie pred sviatkom narodenia Pána, tak som dlho nevedel, čo môže byť za výzvu, som ako si vyčerpal všetky možné napady. A nejak posledný týždeň tom prinieslo jasno, pretože prišlo dosť veľa ľudí, a teda väčšinou nie z farnosti, ale ktorí prišli na také duchovný rozhovor alebo duchovné sprevádzanie. Takmer vo všetkých prípadoch bolo zrejme, že tie problémy, s ktorými zápasia by nie stúvali, ak by títo ľudia možno poznali také nejaké základné duchovné zákonitosti. A tak som každému jednomu z nich radil, proste, že teda boli vlastne prípady, takže aj vlastnú literatúru, ktorú si majú nejak pomaličky začať čítať. A vlastne uvažovanie nad týmto, alebo táto skúsenosť sa privedla k tomu, že sa z toho sformulovala výzva pre tento post, ktorý je ktorý som dal názov, že najdi si svojho duchovného otca. A ja som spravil na to aj podcast, nedávno bol publikovaný, tak podrobnejšie rozprávam tam, ale v podstate je o to, aby sme si zvolili na tento pôst nejakého svätého otca, ktorý hovorí o duchovnom živote. A v modlitbe si ho skutočne poprosil, aby sa stal našim sprievodcom a duchovným otcom, ktorý nás bude učiť, aby sme si vedome vytvorili stav alebo taký vo vnútri taký postoj učeníka, ktorý s poslušnosťou bude počúvať jeho slovám a snažiť sa ich naplňať. A urobili si to také pravidlo, ktoré by sme pripojili k radným modlitbám, a je to veľmi krátke, pretože znamená to prečítanie si buď jedného odseku, alebo niekedy stačí aj dokonca jednej vety alebo dvoch viet na to, aby sme v nich spoznali nejakú dobrú radu, a potom skúšali ten deň prežiť i nejak držaním tejto rady, tejto myšlienky v mysli, a zda, ak príde aj situácia tak do nášho života počas dňa, tak tú radu aj uskutočnili. A je to také cvičenie jednoduché, ktorého cieľom je, tak vo farnosti, ako o tom veľmi často rozprávam, aj mnohí ľudia
farníci to aj robia, ale vždy je dobré proste urobiť nejaké také cvičenie alebo ponúknuť takéto nejaké cvičenie, ktoré môže nejak upevniť ten správny návyk, keď už hovoríme o zvykoch. A ako to psychológovia hovoria, že na to, aby sa vytvoril návyk, na to treba 30 dní. A už potom človek ako si to osvojí. A tak my budeme mať 40 dní ako pôstnych na to. Takže azda tí, ktorí to príjmu, sa si to zakorenia. Tento ďalší prvok duchovného života pevne do svojej praxe, do svojho života. A ja to ponúkam aj vám, proste ak by ste sa chceli pripojiť k tomuto, tak by bolo to dobré, lebo mnohé veci v duchovnom živote, alebo všetké veci v duchovnom živote, prichádzajú skrze cvičenie, skrze opakovanie, skrze určité násilie, ktoré robíme sami sebe do času. Nič neprichádza spontánne. To, čo príde spontánne, tak veľmi rýchlo odoznie a nezanechá to žiadnu stopu. Tak je dobré si dávať takéto výzvy, je dobré si tak postupne si osvojovať dobré návyky. A to môžeme len vtedy, keď zvedomím, ak príjmeme takúto výzvu a tak nejak zvedomím, to opakujeme, dokiaľ sa to nestane našim zvykom alebo až dokonca súčasťou našho života, prirodzenou súčasťou našho života. Tak tomu by som vás chcel pozvať, ak máte chuť alebo záujem alebo tak celkom určite jednu vec viem a som si ňou istý, že každý, kto takéto cvičenie začne a začne uskutočňovať, aj keby v tomto cvičení nejak extra nepokračoval potom, po skončení postného obdobia, predsa to v ňom sa nechá, alebo rozhodne to priniesie nejaké zmeny, pozitívne zmeny do života. Dobre, to je len taká propagácia na začiatku, ale tiež to súvisí vlastne s týmto našim stretávaním sa, pretože vlastne trošku iným spôsobom robíme to isté pri tomto štúdiu slov svätého Ignáca Briančaninova. Svätý Ignác, ale poďme naspäť tá knihe, sme na strane 88. A po nejakom všeobecnom úvode, kedy hovoril o zvykoch, tak teraz sa bude dotýkať rôznych oblastí našho života alebo poukazovať na rôzne oblasti našho života, v ktorých máme pátrať, či náhodou v týchto oblastiach nie sme otrokmi alebo nie sme zotročení nejakými zlými návykmi, ktoré mnohokrát nevedomky mu vošli do našho života, do našho ich správania. Začína tá prvá oblasť, dotýka sa teda prvej oblasti, ktorú je treba preskúmať a prvou oblasťou, ktorej sa dotýka, je sféra sexuálnej žiadostivosti. Hovorí, cvič sa zdržanlivosti. Nepristupuj k druhým s prílišnou sebaistotou, nedotýkaj sa druhých bez potreby a zvyk zdržanlivosti ti s ľahkosťou pomôže nadobudnúť čnosť čistoty. Tvoji blízky cítiac tvoje zaviazanie sa k zdržanlivosti budú vždy k tebe úctiví. Budú na teba hľadiť s vážnosťou, ktorú vnímajú pred svätým predmetom. Nič tak úplne neničí čistotu ako sebaisté a nehanebné správanie a neostýchané stýkanie sa s ľuďmi druhého pohlavia, čo sa protiví poriadku
zdržanlivosti. A tam vidím, že tam je v knihe preklap nejadebné spávanie na miesto správania. Tak sa za to ospravedlňujem. Svätý Ignác Brjančínov sa varuje to, aby vymenovával proste všetky tieto oblasti, ktoré môžeme označiť ako zlé, ako hriešne v tejto oblasti, ale to, ako je prehľad, on skôr dáva návod, čo máme robiť pozitívne, dobré, a čo nám pomôže teda všetky tie zlé návyky potlačiť a vyhnať. Jednoznačne nikto nemôže bagatelizovať túto oblasť, pretože je to veľmi silný prostriedok, alebo vyvolal to veľmi silné hnutia v duši. A svätý Ignác Brjančín dáva veľmi jednoduchú radu. On hovorí, alebo nabáda k tomu, aby sa pestovala cudnosť. A to je niečo, čo nie je už tak veľmi bežné v našom prostredí alebo v tomto svete. Na cudnosť sa pozerá tak trošku zvláštne, by som to povedal, a nie je veľmi cenená. Ale ono, ako on hovorí, že tá cudnosť predsa len chráni človeka a pred nadobudnutím tých rôznych zlých návykov, ale i samotných pokušení. Keď som o tom si čítal z ráno a pripravoval sa teda na to stretnutie, tak mi prišlo na um rozprávanie jedného kňaza, ktorý mi hovoril, že teda dotkol sa spomenul nejakú mladú ženu v jednej súvislosti a potom tak som o nej trošku viacej rozhovoril a povedal mi, že ona mala také dostrápenie vnútorné, pretože mala taký dojem, že ako keby od nej možno, že tí budúci nápadníci ako keby bočili, ako keby o ňu nemali záujem. A hovorí, že dosť ju to takto trápilo. A on jej na to povedal, že pozri, že jej povedal, že proste ty sa správaš cudne. Že proste chrániš sa a či už tvoje obliekanie, spôsob, ako rozprávaš, spôsob, ako konáš, ako pristupuješ k druhým, hovorí, že týmto vytváraš okolo seba ako keby takú auru, pred ktorou majú tí druhí rešpekt. Že nemôžeš očakávať, pretože sa snažíš o cudnosť, snažíš sa o takú proste pozornosť voči sebe a voči svojmu správaniu, tak proste toto ťa chráni aj pred každým jedným možno takým stretom, ktorý alebo vyvoláva to takú vážnosť u druhých, že ktorú ty môžeš pociťovať s tým spôsobom, že od teba bočia. A keď sme sa poviem o tom trošku rozprávali, tak je to tak pravda, je to presne tá pravda, to človek, ktorý pestuje cudnosť, si chráni svoju čistotu. A už týmto spôsobom proste on týmto spôsobom určitým spôsobom posvedcoval alebo poukazoval na vznešenosť svojho tela a to okolo, tí ľudia, ktorí sú okolo, to cítia intenzívnym spôsobom, aj keď to nevedia pomenovať. A dokonca sa v blízkosti takto ľudia ostatní dokonca vyhnú, aby proste nejakých roztopašných slov alebo nevhodných žartov alebo poznámok alebo diskusie. On teda nám hovorí,
Svätý Ignác Briančaninov v tejto oblasti nám radí nejak nekonfrontovať možno, že alebo nevyhľadávať a neuvažovať nad nejakými zlými návykmi, pretože drží sa rady týchto svätých otcov, ktorí hovoria, že ohľadne týchto vecí nie je správne veľmi veľa rozprávať, pretože už samotným týmto správaním sa človek otvára prúdu zlých myšlienok, fantázií a uvažovania. Preto on hovorí, nás nenabáda, aby sme nejak išli do hĺbky a skúmali, či sú v nás nejaké návyky, ale priam chce radi robiť opak. Radi sústrediť sa na cudnosť, na uchovanie čistoty vo všetkých jej aspektoch. A myslím, že toto je taká, v tejto oblasti je to veľmi múdra rada, pretože prílišné zabrdanie do tejto oblasti, aj keď hovoríme o mnohých pravdách, aj keď je úmyslom nejak poukázať na to, čo nie je správne a nie je dobré, ale prílišné zotrvávanie na poukázanie týchto závadných vecí môže byť iba a často je impulzom k tomu, aby sa v mysliach druhých, ale aj v našej, zapalila vášeň a rozputali sa myšlienky a fantázie, čo nebolo našim zámerom predtým, ale výsledok je to. Lepšie je v tejto oblasti nabádať čistote a pokiaľ si niekto osvojí cudnosť, tak potom veľmi ľahko, priam intuitívne vie rozoznať veci, ktoré idú proti cudnosti, idú proti čistote. A chráni sa pred týmito vecami ako ten človek, ktorý v nejakom bielom a vzácnom obleku alebo oblečení musí prejsť zablatenou ulicou, tak si dá veľmi pozor na to, aby sa náhodou nepošpinil. Cudnosť vedie človeka k tomu, aby aj v tejto dobe, alebo aj v tom, ktorá je nasiaknutá rôznymi impulzami, aby skutočne takto pozorne kráčal životom. Ešte pridávam tu takú radu od svätého Izaka Sýrskeho, ktorý radí poukazuje na zbranie, ktoré môžu napomôcť vnútornej čistote, teda aj k tomu pestovaniu cudnosti. On hovorí toto, že ak miluješ čistotu, vyžeň nehanebné myšlienky použitím čítania a predĺžených modlitieb. Potom budeš vnútorne obrnený proti ich prirodzeným príčinám. Ale bez čítania a modlitby čistota nemôže byť prítomná v duši. A viem, že keď som to čítal prvýkrát, túto jeho radu, tak ma to šokovalo dosť, pretože, a nešokovalo, bol som tak prekvapený, pretože zaiste modlitba, to bolo niečo prirodzené, že človek mohol vidieť ako zbraň na uchovanie čistoty. Ale to zdôraznenie duchovného čítania, to ma prekvapilo. A viac mi ma to neustále prekvapuje, ako často to títo svätí otcovia zdôrazňujú pre duchovný život. Ale má to zmysel, a keď človek proste sa myslí nad tými duchovnými zákonitosťami, tak je jasné to, že svätí otcovia vnímajú čítanie ako duchovné čítanie, ako niečo, čo
naplňa dušu. Vnímajú čítanie ako prostriedok alebo kanál, cez ktorý duša nasiakáva božské učenie, vznešené učenie. A čím viac je duša nasiaknutá vznešeným učením, tým viac je imunná voči vplyvom, ktoré prichádzajú zvonka. Ale keď už hovoríme o tomto teda Izákovi Sýrskom, ktorý toto hovorí, tak on ešte na inom mieste pridáva jednu radu, ktorá má pomôcť vlastne v tom prípade, kedy človek je napádaný v tejto oblasti pokušeniami. A on, ja to tak zhrnelo, si nepamätám teraz presne citát, ale on hovorí v tom zmysle, že pokiaľ útoky voči čistote neprestávajú, napriek tomu, že človek používa tie bežné, asketické a zaužívané prostriedky, tak zrejme mal na mysli to duchovné čítanie a modlitbu, tak on hovorí, že všimni si, či tebe nevládne duch márnivosti. A to je vlastne ten stav, kedy človek hľada svoju vlastnú slávu, je márnomyselný. On hovorí, že ak toto je prítomné v duši, toto predstavuje ako keby otvorené zadné dvierka hradu, dvere hradu, že my môžeme tú hlavnú bránu, teda ktorú brániť z celej sily, pretože chceme si uchovať čistotu, ale ak marnomyselnosť panuje v našom srdci, to otvára zadné dvere, cez ktoré nepriateľ prichádza a poráža nás. A to bolo pre mňa taký objav, ktorý trošku, že poukázal na tú spojitosť, marnomyselnosť a vlastne s bojom voči čistote. Vlastne keď v mnohých prípadoch, keď som nejak použil tieto jeho slova, toto jeho poučenie, či už pri duchovnom sprevádzaní alebo nejakej rade, keď bola žiadaná alebo potrebná, tak bolo zrejme po mne skôr, že práve toto zabralo, práve toto pomohlo. Že ľudia, ktorí bojovali s čistotou veľmi urputne, by som povedal, ale a stále ako keby prehrávali, až stracali nádej, keď si začali dávať pozor na marnomyselnosť, povedali mi po mne skôr, že tak toto zabralo, že tých pokušení obudlo. Aj to hovorí, že títo svätí otcovia boli teda majstri v poznaní tých hnutí v ľudskej duši a že keď načúvame ich slovom, tak nájdeme rady, ktoré nám veľmi môžu uľahčiť náš život. Dobre. Prejdeme k druhej oblasti, ktorú spomína. Ale chce niekto... Prišla cez chat otázka, prosím oče, spýtam sa asi hlúpo úplne, ale ako sa duch marnomyselnosti a márnivosti prejavuje, čo tam všetko patrí. A žiadna otázka nie je hlúpa a každá iná otázka je veľmi dôležitá v duchovnom živote a preto by sme nikdy nemali obavu sa pýtať. Je to celá, duch marnomyselnosti je celá škála hnutí v duši, ktoré sa sústredujú na povyšovanie našho vnútorného ega. To znamená všetko to, čo vyvyšuje naše ego a s tým spôsobí nejaké vnútorné potešenie z tohto, tak sa dá zahrnúť pod tú marnomyselnosť. Či už ide o túžbu pomoci, po oslave, potom, aby druhí si ma nejakým spôsobom cenili,
Mnohokrát tá marnomyselnosť sa týka aj takých vonkajších vecí, že človek chce dobre vyzerať, aj mať čo najlepšie šaty, oblečenie, chce sa prezentovať takýmto spôsobom, aby bol nejak uznávaný spoločnosťou a kvôli tomu robí všetky tie veci, len aby toto uznanie druhých dosiahol. Je ťažko vymenovať všetky tie prejavy, ale ja by som tam dal, alebo potom by som vložil všetky tie veci, ktoré sa snažia potešiť naše ego. Ako ten priniesť potešenie z toho, že okolie nás vníma, uznáva, oslavuje, uznáva. Asi takto. Neviem, či tak to stačí, ale skutočne tam bolo by veľmi ťažké vymenovať všetky tie možné odtiene marnomyselnosti. Ale myslím, že toto je taký základ. Tam sa nemôžeme pomýliť, pretože aj keď niečo označíme za marnomyselnosť v našom živote a priniesie nám to pokorenie duše, a aj keď to presne neidentifikujeme alebo správne, už len to, že to priniesie určité pokorenie alebo nás to privedie k pokoreniu srdca, už to je užitočné pre nás. Takže ja by som sa tam neobával, že môžem pri tom rozlišovaní, čo je marnomyselnosť v sebe, urobiť nejakú chybu, aj keď som na seba oveľa prísnejší. Dobre. Ak sú ďalšie otázky k tejto téme, tak alebo komentáre, tak poďme k druhej oblasti, o ktorej hovorí svätý Ignác z Briančaninov. Ten text môže navodzovať pocit, že hovorí o pôste, ale to, čo on hovorí, to nie je o pôste, ale je to, aj keď text tomu môže nabádať, ale vedie k osvojeniu si striedmosti. Predovšetkým v jedení a pití. Striedmosť ešte nie je pôstom. Striedmosť je striedmosť prichádza, keď si človek vedome volí jednoduchší život. Ale on to pekne vysvetľuje v texte, tak nie sú potrebné veľmi veľa. Nie je potrebné veľmi veľa mojich slov. Hovorí nám toto. Uč sa striedmosti v jedení. Svojou striedmosťou dáš zdravie a silu svojmu telu a čulosť svojej mysli, ktoré sú nevyhnutné v práci na spase a extrémne užitočné v pozemských dielach. Obžerstvo nie je nič menšie ako zlý zvyk. Bláznivé, nenásytné naplňanie prirodzenej túžby, ktorá bola skazená zlým používaním. A viac menej už v týchto slovách svätý Ignác z Briančinov nás vlastne povoláva, aby sme prevzali vládu nad svojim telom. A mne sa páčilo vlastne v tom istom, na tú istú tému iný svätý otec, ktorý rozprával, že máme si brať príklad vlastne z prírody alebo od zvierat, aj keď tam je to niekedy čudné, ale môže byť čudné, ale hlavne od rastlín. A hovorí, zvieratá a rastliny, tento svätý otec rozprával, že nikdy neberú viacej, než potrebujú. Iba my ľudia prijímame, myslel tým potravu a jedlo a pitie, prijímame viacej, než potrebujeme. A on tam ukázal na rastliny, na stromy a proste hovorí, že len toľko zoberú, koľko potrebujú k rastu.
Máme mačku tu na, máme jednu takú, tu veľmi zvláštna mačka, to je, ona nás pozná iba vtedy, keď chce jesť. Vtedy sa ukáže nejak inakšie, chce, aby sme jej dali pokoj a skrýva sa kdekade. Ale aj keď jej človek dá jesť, a proste, tak je to až také, také niekedy zle, že vlastne vždy to nechá kdesi v polovičke, to jedlo. Keď má dosť, prestane. A tá mačka je pre mňa proste vždy takým zahambením naša. Myslím, že Pán Boh mi ju poslal k tomu, aby mňa upozorňoval na tieto veci, hovorí, že to, čo ona dokáže, ty nedokážeš. Hej? Že ona dokáže odísť od ešte skoro do plnej misky, ale ty máš tým problém. Takže on toto myslí, keď hovorí o striedmosti, hovorí o tom, že alebo nás nabádza uvedomiť si, že striedmosť je nie to, že my si nejak tvrdo odriekame nejaké bičovanie seba sami alebo trísnenie. Striedmosť je objavenie toho správneho prístupu k jedlu a k pitiu, a ktoré má zodpovedať tomu, na čo to jedenie a pitie je. Na udržanie sily organizmu a na prijatie dostatných týchto výžin. On hovorí, že všetko navyše je obžerstvo a hovorí o ňom, že je to zlý zvyk, bláznivé, nenasytné naplňanie prirodzenej túžby, ktorá bola skazená zlým používaním. Ďalej pokračuje tieto oblasti znovu takým návrhom praktickým, že ako nadobudnúť túto striedmosť. Hovorí, cvič sa jedením iba najjednoduchších jedál. Pre tých, ktorí nadobudli tento zvyk, najjednoduchšie jedlo bude chutnejšie než najrafinovanejší gurmánsky pokrm. A to som ani nezačal hovoriť, o koľko je zdravší. Akú slobodu a morálnu silu získava človek, ktorý nadobudol zvyk používať jednoduché jedlo. Dokonca aj keď sa môže zdať nedôležitý. Ale s ním človek potrebuje iba maličké množstvo stravy a iba trochu práce na jeho prípravu. Dokonca aj niekto, kto si tento zvyk osvojil, je chudobný, dokonca ak niekto, kto si tento zvyk osvojil, je chudobný, len ťažko si povšimne svoju chudobu. Výmena stola, ktorý je naplnený bohatými a výbornými jedlami, za stôl s jednoduchým jedlom je veľmi ťažká. Okolnosti prinútili mnohých k tejto náhlej zmene a niejednému to prinieslo stratu zdravia a duševnej rovnováhy. Vyhni sa tomuto problému pomalým osvojovaním si múdreho a mierneho zvyku používať jednoduché jedlo. To je také, hovorí o tých okolnostiach, ktoré viedli k nalej zmene. A som čítal jeden článok a tam bol použitý príklad, teraz si presne nespomeniem na tú oblasť, ale bol to dávno, teda v minulosti, hovoríš, ktorá bola postihnutá, bol neúrodný rok a bolo vlastne tá oblasť veľká bola postihnutá, alebo ľudia boli postihnutí nedostatkom jedla. A hovorí, čo bolo zaujímavé, že následkom tohto nedostatku zomreli tí, alebo neprežili tí, ktorí viac sme mali dostatok. To malo poukázané, že tí, ktorí mali taký akoby veľký sedliaci, ktorí skutočne potrebovali sa len trošku uskromniť a boli by prežili, tí to neprežili. Ale tí, ktorí viac menej nemali skoro nič, tí prežili. A tam sa poukazuje na to, že človek, ktorý si
ktorý je otrokom tejto nadmernosti, nedokáže zvládnuť tie okolnosti, ktoré život prináša, kedy sa musí uskromniť, nedokáže zvládnuť ich, aj keď za normálne okolnosti iný by z takýchto prostriedkov prežil. To len dávam teraz, nesúvisí to s duchovným životom, ale závisí, je to spojené s tou poznámkou, ktorou on povedal, že tá zmena okolností pre mnohých nejednému priniesla stratu zdravia a duchovnej rovnováhy. Pokračuje, zvlášť pre tých, ktorí túžia zasvetiť sa službe Kristovi, je zvyk jednoduchého jedla veľmi cenný pre jeho dôsledky. Dovoluje človekovi zvoliť si najopustenejšie miesta pre život a robí časté sprevádzanie sa s ľuďmi nepotrebnými. Takto odstránením všetkých dôvodov na možné svetské rozdelenia sa človek môže úplne oddať kontemplácii Boha a modlitbe. Všetci svätí sa usilovali nielen osvojiť si zvyk striedmosti v jedle, ale tiež zvyk jednoduchosti v strave. Jedlo apoštola Petra nestalo viac ako pár medených mincí. Toto je dosť taká nelahká vec, vlastne, keď začneme sa cvičiť v tejto oblasti a pokúšať sa osvojiť si správne návyky, tak veľmi v tejto oblasti, tak len už ten pokus o striedmosť veľmi rýchlo a takmer okamžite nám odhalí tie rôzne naviazanosti na telo alebo tú silu tela, ktoré nám chce vládnuť. Tak ako, a najviac to teda odhalí samotný pôst alebo pôstna disciplína, tam veľmi rýchlo poukáže, že ako veľmi nám ešte telo vládne. A to je, pokiaľ my toto nezvládneme, pokiaľ my neovládneme telo, tak potom len ťažko dokážeme uskutočniť alebo naplniť nejaké vyššie čnosti, ktoré sú už také viacej duchovné. Ťažko dokážeme ovládnuť hnutia svojej duše, ak najprv neovládneme hnutia svojho tela. Preto on začína či už tou oblasťou oblasťou žiadostivosti, čistoty a teraz potom aj jedla. Ide tak postupne od tých najnižších úrovní po tie vyššie. A dáva to aj takú slobodu. On spomenul na skúsenosť jedného kňaza, ktorý bol v monastieri. Mám taký dojem, že išlo o studitov na Ukrajine, ale nie som si teraz istý. Ale dosť na tom, že keď prišiel čas večere, tak na večeru bolo servírované, že bol tam tvaroch, ktorý bol vytvorený z mlieka a z kráv, ktoré ten monastier mal. Bol tvaroch a proste ako navyše bol tam džem. Proste sa ponúkal, že si to mohli dať na ten tvaroch a tak to zjesť. A ten kňaz, ktorý tam bol navštevníkom, sa pýtal, že no tak toto je veľmi také jednoduché jedlo a hovorí, že a tak viem, že videl som kravy, tak máte tu na mlieko vlastné, ale džem, proste to je tiež vážo, nie, to my si pripravujeme z našich stromov. A tak sa pýtal, čo keď je zlá úroda a nemáte dostatok džemu? A ten mních, ktorý sedel vedľa neho, tak s takou jednoduchosťou povedal, že no ak nie je úroda a nemáme džem, tak jeme iba tvaroch. Vôbec ho to bolo niečo úplne ako keby prirodzené, ako keby nad čím sa nie pozostavoval. A ja keď som počul túto skúsenosť, tak to je poprvé som si povedal, že to by bolo veľmi ťažké také niečo nasledovať.
takúto strohosť v života. Ale na druhej strane som v nej objavil aj taká trošku žiarlivosť, že ešte nie som tam, že ešte nie som tak slobodný od tela, ako bol ten mních, ktorý dal tú jednoduchú odpoveď na zvedavú otázku. Pokiaľ človek nasleduje túto radu svätého Ignáca Brjančaninova a pokúša o striedmosť, čo sa týka príjmania potravy, tak toto rýchlo, veľmi rýchlo spozoruje, že ako on hovorí, že mu to dáva slobodu, ale mu to dáva aj veľa voľného času. Veľa, pretože jednoduché jedlá zvyčajne nepotrebujú dlhú prípravu, ani nepotrebujú veľa zháňania alebo proste to vlastne navštívy obchodu. A pritom prinesú čo uvoľní proste nielen čas na prípravu jedla, ale už aj samotné ten čas plánovania, rozmýšľania, zháňania surovín na to. Veľmi jeden diakon hovoril, že vlastne bol pohnutý vlastne tým učením svätých otcov o pôste, tak on hovorí, že on sa rozhodol, že o to zradikalizovanie nejakého prístupu k jedlu a hovorí, že počas veľkého pôstu on to robí tak, že pondelok si uvarí hrnie čršovice a potom každý deň z toho hrnca uberie tú porciu na ten deň a hovorí, že vždy tam len zohrejem to a vždy tam hodím nejaké iné korenie, aby to malo trošku inú príchuť, aby sa nezdalo, že jem stále to isté. A hovorí, že a toto mi vydrží na celý týždeň. A hovorí, na začiatku to nebolo veľmi ľahké, dokiaľ si telo na to nenavyklo, ale potom hovorí, že vždy mám až taký, až mi je ľúto, že pôsa končí, pretože hovorí, že tento prístup že mu skutočne otvoril alebo ponúkol čas na veci, na ktoré predtým, duchovné veci, na ktoré predtým nemal. On si zvolil túto cestu nejak toho pestovania, ale ja teraz nehovorím, že všetci máme si pondelok uvariť hrne čašovica a žiť z toho celý týždeň, ale myslím si, že tak ako on bol kreatívny a vlastne vytvoril si nejaké pravidlo pre stolovanie a pre jedenie, ktoré jemu vyhovovalo alebo ktoré obľúbol, ale myslím si, že každý z nás môže si vytvoriť podobné pravidlo, ktoré v tejto oblasti, ktoré bude sledovať tento zámer, striedmosť. A znovu, v tejto oblasti chcem iba znovu iba upozorniť alebo varovať, že treba sa varovať extrémnym nejakým skokom, pretože toto nikdy nevedie k dobrému. Je potrebné držať si tú myšlienku striedmosť alebo nastolenie jednoduchosti v stravovaní, v mysli a pokúšať sa ju praktizovať takým triezvým spôsobom, pretože už ako náhle ja to len začnem na to myslieť, tak už automaticky alebo celkom prirodzene budem upravovať ten svoj jedálniček podľa tejto myšlienky. A keď sa robia drobné kroky, takéto drobné kroky, tak postupne človek príde na to, na tú správnu mieru pre seba, na ten správny prístup k stravovaniu, príjmaniu potravy, ktoré nebude, v ktorom sa nebudú odrážať tie
ten zlý návyk obžerstva alebo prijímania nadmieru. Cez čet prišla otázka, čo asi tak jedol Ježiš, keď bol 40 dní na púšti. Med a kobylky ako Jan Krstiteľ. Myslím si, že správna odpoveď je, že on tam nejedol nič. Celých 40 dní. Aj toto je, myslím, že jeho pôst bol úplne bez jedla. Dobre. Ak tejto téme nie sú žiadne, tak ešte dokončíme a skúsme dokončiť tú poslednú časť, ktorá sa týka tela alebo zlých návykov, ktoré sú spojené s telom. Hovorí o striedmosti, znovu o striedmosti, ale pri používaní vína. Tak môžeme to rozšiť o akýkoľvek alkoholický nápoj. Hovorí, aká hrozná vášeň je opilstvo. Toto je vášeň, choroba, ktorá vstupuje do tela skrze túžbu a veľmi ľahko sa stáva mocnou a základnou charakteristikou človeka. Kristov služobník sa musí chrániť nie iba pred opilstvom, ale tiež pred zvykom častého pitia vína, ktoré zapaľuje telo a umožňuje poustať živočíšnym tužbám. Neopíjajte sa vínom, veď v ňom je samopáš, hovorí svätý Pavol. Je dovolené piť víno vo veľmi malých dávkach, ale ktokoľvek sa nedokáže prinútiť k miernemu užívaniu, urobilo by lepšie, keby sa úplne zdržal. Svätý Pimen Veľký povedal, asketik potrebuje predovšetkým triezvu myseľ. Víno oberá človeka o schopnosť triezvého myslenia. Keď sa asketik oddá vplyvu vína, potom všetky ho vášne napadnú jeho oslabenú a zatemnenú myseľ a nie je v stave s nimi bojovať. Zviazaný účinkom vína padá do priepasti hriechu. V jednej sekunde všetko duchovné ovocie, ktoré zhromaždilo dlhý čas, je zničené, pretože Svätý Duch nezostáva v tých, ktorí sú poškvrnení hriechom. Preto Svätý Izaiáš, egyptský pustovník, povedal, že milovníci vína sa nikdy nestanú hodnými duchovných darov. Tieto dary vyžadujú neustálu čistotu, ak majú ostať v človeku, a takáto čistota je možná jedine skrze neustalú triezvosť a pozornosť. Keď hovorí o striednosti používaní vína, tak cítime, že tu je ešte ako keby prísnejší, než keď hovorí o striednosti používaní jedla. A to hlavne kvôli tomu, že alkohol skutočne oslabuje mysel i vôľu človeka a mnohokrát ho robí bezbranným pred útokmi vášni. Preto duchovná škoda môže byť veľmi veľká. I to treba dávať, zase nie ide do také miery, že by hovoril, že teraz úplne by to zakazoval, ale veľmi, veľmi silno nabáda k venomej striedmosti v tejto oblasti. Navyše, ak človek má na to je jedna taká vec, ktorú, keď sme o tom rozprávali a potom neskôr že jeden pán k tomu to vrátil, tak myslím, keď sme o tom tu rozprávali pre pár rokmi na našom stretnutí v farnosti, tak potom po nejakom čase sa jeden pán tak trošku žartovne k tomu to vrátil a povedal, že no, on sa pokúšal to naplniť a hovoril to, že viedol ho takým dôsledkom, že jeho sociálny život sa podstatne zredukoval.
lebo hovorí, že sa nejak tak zatiaľ, že tú striedmo si nejak osvojí a preto sa ospravedlnil z takých príliš sociálnych, spoločenských proste stretnutí, na ktoré by inokedy išiel, len preto, že by vedel, že tam by bola príležitosť iná poľavenie v tejto striedmosti, či už v jedení alebo v pití. A tak on tak to akože so žartom mi to dal ako keby, ako sa hovorí, že vyžrať, že čo som to spôsobil v jeho živote tým, že som poukázal na slova svätého Ignáca Briančaninova. Ale on to bral ako že v dobrom, ako on sa z toho tešil a hovorí, tiež to hovorí to, že taká, že aký veľký dosah má to, keď my sa začneme nejaké oblasti, keď začneme dodržiavať chod si len taký jednoduchú radu alebo v jednej oblasti duchovného života. Že to proste, aký široký záber to má na celý život a ako to mení život. Čo je len jedna rada, ak ju človek zoberie vážne. A v tom podal veľkú takú múdrosť a pokiaľ si dobre pamätám, tak viacerí tak prikývli hlavami, že majú podobnú skúsenosť. Ale je to veľmi veľká pravda. A preto, keď nám dnes hovorí o striedmosti, či už teraz oblasti tej žiadostivosti, čistoty, to znamená striedmosti, čo sa týka, ktorú nazývame cudnosť, alebo striedmosti v jedení, alebo striedmosti používania alkoholu. Ak celkom určite, ak len začneme si trochu dávať na to, alebo ak zatúžime vložiť tento dobrý zvyk, tú striedmosť do nášho života, tak po nejakom čase aj my celkom určite vypadáme, že prirodzene robíme také rozhodnutia, ktoré sa nám aj páčia a ktoré nás tešia a vidíme, že vedú k takému posilneniu nášho vzťahu s Ježišom Kristom, umožňuje nám akosi pohotovejšie naplňať Božie prikázania. Ale predovšetkým je takú zvláštnu, tichú, vnútornú radosť, ktorá nemá pôvod zo sveta, ale nedá sa ani vysvetliť, ale je to niečo, čo už je taká trošku také zaprisknutie sa tých budúcich vecí. Dobre. Tak toto by bolo vlastne tam. Ďalej budeme pokračovať v oblastiach, ktoré sa už, tu sú, už sa týkajú duše. A koľko je? 54. Myslím, že tu už začneme. Na budúce zostáva nám už len pár minút. Takže, ale som rád, že sme cez toto prešli dnes a že sme sa dostali až po tiaľ. Dobre, nám zostáva pár minút ešte, tak neviem, ak niekto niečo má, alebo k tejto téme, alebo teraz k niečomu inému, tak je na to teraz priestor. Dobre. Dobre, ak nie je nič, že nie sú žiadne otázky alebo doplnenia, tak by sme tu na tomto mieste ukončili. Nemá zmysel to ďalej začínať, čo nedokončíme. Dobre, držte sa, príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančaninov, pros Boha za nás hriešných. Amen.